A na jeho pokyn, ktorý teraz prišiel, dámy a páni, hornícka hôrka ženy, druhý pokus. Tak, dneska v ženskej kategórii neuveriteľné časy, takisto tento patrí k ním, aj keď nie je tým najlepším, ale veľmi, veľmi pekný. 16.80 a rýchlejší terč bol na ľavej strane. 16.57, toto bola hornická hôrka aj ženské družstvo.